Ahojte, som zhruba 10-11 mesiacov po transplantácii vlasov v klinike Klinikálna v Istanbule. Všetko prebehlo v úplnom poriadku, bez problémov, s výbornou asistenciou ich pracovníka Aliho. Dostal som inštrukcie, kedy kam prísť, vyzdvihli ma na letisku, zákrok prebehol úplne v poriadku, po zákroku ma samozrejme odviezli na letisko a sme neustále vlastne v kontakte, v konzultácii. Keby som to mohol sa rozhodnúť ešte raz, tak určite volím kliniku Klinikana.